Prehodnocovanie starých pneumatík, revolúcia Geodyne Solutions v produkcii energie. Predstavte si svet, kde vyhodené, zaprášené staré pneumatiky premenia na palivo, ktoré poháňa lietadlá vznášajúce sa na oblohe, alebo nákladné autá jazdiace po diaľniciach. Zdá sa, že je to stránka z románu Science Fiction. Tento príbeh sa vďaka Geodyne Solutions a ich priekopníckej iniciatíve Tires to Energy dostáva z stránok do reality. Poďme sa ponoriť do sveta transformácie pneumatík a objaviť jej nespočetné výhody. 1. Riešenie problému s pneumatikami. Každý rok dosiahne koniec svojho životného cyklu milióny pneumatík. Ak sa na ne nevenuje pozornosť, stávajú sa environmentálnymi hrozbami, zaberajú obrovské plochy a vytvárajú prostredie pre škodcov. Riešenie Geodyne využíva tento odpad, premieňa potenciálne environmentálne katastrofy na cenné energetické zdroje. 2. Poháňanie budúcnosti. Palivo pre lietadlá. Cestovanie bude pôsobiť o niečo ekologickejšie, keď si uvedomíte, že lietadlo, v ktorom sa nachádzate, je čiastočne poháňané znovu využitými pneumatikami. Biodízelové vozidlá. Na cestách môžu teraz jazdiť na čistejší, udržateľný biodiesel získaný zo starých pneumatík, čo znamená posun smerom k ekologickejšej doprave. Palivo pre lode a nákladné autá. Naše námorné a nákladné dopravné sektory, ktoré sú životne dôležitými súčiastkami v globálnej ekonomike, môžu tiež ťažiť z tohto udržateľného energetického zdroja. 3. Elektrické sny. Okrem paliva sa transformačná sila starých pneumatík rozširuje aj na výrobu elektriny. Predstavte si domy a priemysel poháňané energiou získanou z vyhodených pneumatík. Je to udržateľnosť a inovácia v jednom. 4. Ekonomická a environmentálna efektívnosť. Proces premeny pneumatík na energiu nie je len o opätovnom využívaní odpadu. Je to ekonomicky životaschopný model. So svojím inherentným energetickým potenciálom ponúkajú pneumatiky nákladovo efektívny zdroj surovín pre výrobu paliva a energie. Navyše, zníženie počtu pneumatík na skládkach výrazne znižuje emisie uhlíka a environmentálne znečisťujúce látky. Vytváranie pracovných miest a rozvoj zručností. Takéto inovatívne projekty nevyhnutne vedú k vytváraniu nových pracovných príležitostí. Celý reťazec ponúka možnosti zamestnania, od zberu a prepravy starých pneumatík až po ich spracovanie a transformáciu. Navyše, potreba špecializovaných zručností v tomto špecifickom sektore otvára cestu pre vzdelávacie programy a iniciatívy na rozvoj zručností. 6. Znižovanie závislosti na fosílnych palivách. Prechodom na alternatívne zdroje energie, ako sú tie získané z pneumatík, postupne znižujeme našu závislosť na neobnoviteľných fosílnych palivách. Tento posun zabezpečuje udržateľnejšiu energetickú budúcnosť a pomáha stabilizovať ceny energie a zvyšovať energetickú bezpečnosť. 7. Inovácia poháňa ďalší výskum. Úspech iniciatívy Geodyne Solutions vytvára priestor pre ďalší výskum v oblasti premeny odpadu na energiu. Keď sa otvorí jedna cesta, otvára to možnosti na preskúmanie iných odpadových materiálov, ktoré môžu byť podobne transformované. Na záver, pneumatiky, ktoré boli tradične považované za prekliatie skládok, dostávajú nový zmysel života. Vďaka vízii spoločnosti Geodyne Solutions sa to, čo bolo kedysi symbolom odpadu, teraz stalo majákom udržateľnej energie. Keď jazdíme alebo lietame, poháňaní energiou starých pneumatík, neposúvame sa len dopredu, ale putujeme smerom k zelenšej budúcnosti.